v tejto chvíli už si môžete, decka, vybrať nejakú peknú pesničku. Sme tu opäť po prázdninách, takže naše číslo poznáte. Ja už sa len tradične pýtam, haló, haló. Tu je Mirko! Ahoj, Zuzá! To nemyslíš vážne, ty máš toľko šťastia, my sme sa tak dlho nepočuli. No? Čo si robil cez prázdniny? Bol som u tety. Vážne? No? Aj mamička? Nie, tá bola úľa. U tvojho uja? Nie, u takého na Pavláku. Mamička má rada auta. A to ako vieš? No minule som počul, ako hovoria susede, že si s tým ujom chodia každý deň zajazdiť. To je zaujímavé. A ty teda čo si robil u tety, keď si tam bol sám? Hrali sme sa na závody a teta robila trate. Fú, máš šikovnú tetu. Šikovka. A akej trate? No, dole po kopci v dedine. Som ju pustil na vozíku. Na akom vozíku, Mirko? Na jej invalidnom. A nič sa jej nestalo? Nie, ale ja som sa celý popichal v naukách. A čo si robil? No, chcel som skúsiť, že keď sa môže mačka zježiť, či sa dá ježo zmačkať. To som ja o tebe nevedela, že ty máš rád zvieratka. To je veľmi pekné. Máte nejaké doma? Áno. Aké? Prezrať. Šváby a poštice. No vieš čo, radšej mi teda povedz básničku, ty vieš pekné. Áno, dobre, poviem si, Zúza. No povedz. Čokolády, malú hrudku, dal som si dnes do žalúdku. Črevá bolia, aká zlada, zapiekla ma čokoláda. Tá potvola v bruchu kvasí, nevykakám sa už asi. Nebude to také zlé, Mirko, ty sa určite vyzdravieš. Ale teraz si už teda vyber tú pesničku, lebo preto voláš. No, ja by som chcel, aby mi Paolo Habela zahral Seranku.